Chceš ísť von? Prepáčte mi to intro, ale asi ma klepne. Takže sa potrebujem odreagovať. Momentálne som sama doma, je 8:30 večer. Martinovci majú koncoročnú party, Toby tu má bratranca a sesternicu, teda z mojej strany. Ako si na mňa dolieha ten vianočný čas, nie čas, vianočné stresy a shony a naháňanie sa, pretože nič nestíham. Zajtra je útorok, zajtra by som mala zobrať sesternicu, nie, netier a synovca naspäť mojej sestre, pretože ich tu nechala. Boli tu, vlastne prišli v piatok, boli tu cez víkend, ona odišla v nedeľu a tak sme sa dohodli, že tu ostanú a v útorok ich doručím aspoň do Nitry, aby sme sa tak povedzme, že na pol ceste stretli. Nič nemám. A ani myslím si, že nebudem mať čas, aby som všetko urobila tak, ako som chcela. A tak som si hovorila, že nebudem sa stresovať, veď na čo. Nemusím mať umyté okná. Nie, umyté okná nemám, ale chcela by som umyť aspoň podlahu. Ako si sa mi nedalo. Ženy, čo ma pozeráte a máte viac detí, ako to robíte? Lebo ja by som to nedala. Asi nie. Asi určite by som si našla nejaký systém, ale momentálne s mojím 8-ročným jedináčikom neviem, ako by som to manažovala časovo. Neviem, takže všetká česť, klobúk dole. Ja som doma a mala by som robiť isté veci, ktoré nepoviem nahlas, pretože viem, že pozeráte aj so svojimi deťmi, takže nechcem kaziť žiadne, viete? Vianočné. No, takže mala by som to urobiť. Mala by som veľa vecí urobiť, ale neviem, kedy to stihnem, lebo tu sa vykeciavam a robím to radšej, než by som robila iné, pretože už ma chytá panika. Takže teraz som chcela urobiť šuhajdy a ja som ich už urobila, takže asi viete, ako ich robím. Ak ste zabudli, tak mám vlastne mleté orechy, rum, nejaký lekvár pre chuť a potom ich zalejem v tej taštičke. Čo to je? Šatvo? No, vieme, čo myslím, že? Ak sa pýtate, prečo nerobím radšej to, čo by som mala robiť a radšej robím video, tak je to preto... Bože môj. Bože, otvorila som to, ako keby som prvýkrát otvárala niečo. No takže, mleté orechy, tie som kúpila v Lidli a boli veľmi drahé, ale akože veľmi drahé. Preto zatiaľ urobím iba jednu dávku. Ach, to tak dobre vonie. No, viete, ja vôbec nepijem, ale že vôbec. Takže pre mňa táto vôňa je... Wow!
Veľmi dobrá, veľmi dobrá. A keď toto bude vidieť moja sestra alebo moja mama, tak sa budú čudovať, ako je možné, že vôbec niečo cítim, lebo ja mám veľmi zlý čuch. A to nemá nič spoločné s covidom. Bola by som zvedavá, ako sa vy vysporiadate s týmto naháňaním vianočným. Hlavne teda Joj, to je dobré. Mala by som to ochutnať, ale ak ochutnám z tejto malej masy, tak už nebude asi nič. Je toho málo, že? To bude tak na 10 košičkov. Budem musieť obetovať aj ten druhý sáčok asi. Bože, ale tie orechy sú také drahé. Aj mak je drahý. Aj tvaroh je drahý. Všetko je vlastne drahé. Viete, ja som pozerala, lebo kaviareň máme pri obchode, pri Bile. A behom celého decembra sme tam neustále vídali autá a ľudia robili takéto enormné nákupy, čo absolútne chápem, lebo každý sa snaží nakúpiť si postupne na tie Vianoce a verím tomu, že naraz je to veľká pálka, však videla som to aj ja dneska na sebe napríklad. Ja sa musím smiať, koľkokrát mi ušla pointa, keď som točila toto video, ale pri tejto sa zastavím, pretože som chcela vlastne povedať toľko, že som asi prvýkrát v živote pocítila tento tlak. Neviem vám to opísať, ale vôbec som sa necítila vianočne, neprecítila som tú atmosféru a hlavne som mala pocit iba, že sa ženiem. A pritom ma poznáte, viete, že ľúbim Vianoce. To boli vždy moje najobľúbenejšie sviatky v roku, ale tento rok, ako som len videla tých ľudí, ako behajú po obchodoch, nakupujú, zároveň tie negatívne správy z každej strany, asi to na mňa doľahlo proste. No, také mám suché ruky, že mi to nechce odtiaľ výjsť. No a dneska som teda bola na nákupe a mám pocit, že som kúpila vlastne veci iba na 2 dní, pretože tu sú sestrine deti do plusu, takže je nás viacej a samozrejme ešte príde aj Tobyho kamarát. Takže tu sú 4 deti a samozrejme treba jesť. Pravda. A tým pádom hovorím, ja som kúpila za 70 eur veci a pravdepodobne sa to zje dneska a zajtra. A zajtra môžem ešte ísť na ďalší nákup do Bratislavy, nie. Do obchodu, pretože nebudem mať dosť zase na 24, 25, 26. No. To je asi už samostatný. Dobre. Na tomto plechu som piekla niečo. Naposledy. Hádam, že nejaká mačka sa opovážila ísť okolo domu. Pritom nezvykne štekať. Lili! Poď sem! Poď sem! No a teda by ma zaujímalo, ako sa vy vysporiadate s týmto tlakom, čo je na Vianoce, lebo ja viem, že si to všetci robíme sami, že by sme to vedeli bez stresu aj prejsť. A ja som si naozaj myslela, že ja som značne nad vecou. ale očividne nie. Možno je to tým, že teraz trošku sa mi všetko tak poposúvalo tým, že som bola preč. Boli sme teda na tom koncerte, takže tam mi ušli v podstate 2 dni. Potom tu sestra ostala aj s deťmi, takže samozrejme som nerobila nič, len sme boli spolu. No a
Tým pádom som sa dostala do tohto bodu, kedy som začala stresovať, že fakt nič nemám. No ale čo takého, ako povedzme si, čo takého potrebujeme. Ale že skutočne nie je také, čo si myslíme, že musíme mať, pretože každý rok som kupovala, piekla som, ale som aj kupovala už hotové tie balíčky, pretože som sa vždy bála, že toho bude málo. Prd makový, pardon za výraz, neviem, či je to nadávka, ale vždy stačilo. A povedzme si pravdu, sme doma 3 dni. Za tie 3 dni človek nedokáže zjesť toľko jedla, ktoré máme pocit, že musíme pripraviť a kúpiť. No a potom, neviem, budem musieť zmeniť stratégiu alebo čo, budúci rok, ale takto sa nechcem cítiť pre pána kráľa. Normálne ma rozbolelo, teraz mám boli brucho, takého mám napúčané. Áno, pribrala som a je to aj tuk. Ale je to aj stres. Viete, my sviatkujeme tak, že je tu teda aj moja starka, aj moja mama. Tým pádom samozrejme potrebujem viacej toho mať skladom. Čo nie je žiadna výčitka, joj. Radšej by som bola určite, keby tu mohol byť aj otec, starý otec, keby... Ja som veľmi rodinne založený človek, ak ste si nevšimli za ten čas. Čo poviete na nejaké 2-3 takéto obrovské šuhajdiska? Ja som to prehnala trošku s tým rumom, ale nepredpokladám, že to by z toho bude jesť, takže nambaj. Toto je vyslovene Martinova záležitosť. Jaj, ten a šuhajdy, bože môj. Chcel, aby som urobila aj kokosové ježe, ale hold, nemám kedy. Kedy ich mám urobiť? V nedeľu, keď ešte mám 3 dní do Vianoc, však nebudú akurát čerstvé na Vianoce. A tým, že zajtra beriem deti do tej Nitry, zajtra zase len nebudeme doma. Takže z kokosových ježov nebude nič, aspoň nebude nič tieto 3 dni, pravdepodobne. Budeme mať zo pár šuhajd. Kúpila som, alebo objednala som v cukrárni zákusky, takú krabičku. Robila som linecké s deťmi, ale tie sa už zjedli. Moja starka prispeje žltkovými rezmi a že vraj robí aj niečo kokosové, takže kokos bude. Chcela som robiť napríklad bábovku, čokoládovú bábovku. Ten recept je úžasný a viete, čo je na ňom? Super. A to určite neuhadnete, ale urobím tú čokoládovo-orechovú bábovku. Upečie sa samozrejme, zje sa koľko sa zje a potom ju môžete rozbiť, dať tam lekvár, dať tam zase ten rum a urobiť z toho tie loptičky. Lebo v tom samotnom ceste už je všetko dobré, takže veľa toho nepotrebujete a máte tie loptičky a u nás idú absolútne na dračku. Takže toto som chcela robiť, pravdepodobne nestihnem. Takže asi všetko spravím po Vianociach. To budú gigantické. Ak túto jednu porciu zje, tak už nebude chcieť nič. A to je dobré, lebo aspoň nebude pýtať tie, že... Počkajte. Vidíte? To je strašne síte. A máme hotovo. Roztopím si čokoládu, šuhajdy zavriem a sľubujem, že idem urobiť tú posteľ. Čo to tak dobre
vonia. Z čoho to je? Ja viem, že mám kaviareň, ale zloženie lieh, aromát, cukor, farbivo obyčajný karamel. Iba? Tak čo tak dobre vonia ten karamel? Ja viem, že mám kaviareň, ale ja nepijem. Ja dlhé roky nepijem. Samozrejme, keď som bola mladá, tak sa určite stalo, že som sa aj opila, ale tak viete, to je skôr preto, lebo chcete zapadnúť a nechcete vyčnievať a takéto veci, čo robíme ako pubertiaci. Ale nikdy mi žiaden alkohol nechutil. Nikdy nebolo také, že budem si aspoň odcucávať z, ja neviem čo, z Jägera alebo podobne. Takže ja som to niekoľko rokov dozadu absolútne vzdala a už nie ani také, že no, nieka zábavu, nieka party a takéto. Mám 35 rokov, na mňa toto už neplatí. A pozerám, že či tam ešte mám pridať čokoládu, ale ja som veľmi netrpezlivý človek a toto teda ide veľmi pomaly a nevadí. To dáme. Vidíte, a o tomto sú tieto videá, lebo naozaj som mala som slzy na krajičku, pretože hovorím, ako to všetko stihnem. A ono to prešlo. Vďaka tomu, že sa s vami rozprávam. A je veľká pravda, že ja som chcela urobiť živé vysielanie, len som sa obávala, koľko ľudí by dokázalo prísť a hlavne takto veľmi z hurta a zbrklo, len to, ako to bolo pred 3 rokmi, a teda, že veľmi ťažko som vedela plánovať, to ostalo doteraz. O nič sa to nezlepšilo, ja viem, že to by už má 8 rokov, ale nemá 18. Takže zatiaľ neviem urobiť také, že joj, teraz si, ja neviem, dohodníme sa, že si sadneme o 8 ráno alebo o 8 večer, čo ma mrzí, ale teraz to ešte nejde tak. Takže ja som tieto šuhajdy chcela robiť v reálnom čase s vami, ale ako vravím, bala som sa, či sa niekto bude vedieť pripojiť a tak som to radšej urobila starým spôsobom, ale budem zvedavá, budem rada, ak mi dáte vedieť, či by ste živé vysielania chceli, či by ste sa dokázali pripojiť a hlavne, kedy by vám to viacej vyhovovalo, pretože si pamätám, že predtým som ich mala celkom dosť. Práve písala pani Alena. Ak si to pozriete, nechcem hovoriť meno, ale ak si pozriete aj toto video, veľmi pekne ďakujem. Napísala som, rada, že ste späť, rada som pozrela vaše videá. Veľmi si to vážim. Ďakujem. Aj ja som rada, že som späť a že ste tu ostali. Ďakujem. No. Nebola by som to, ja keby som tam nevopchala niečo, čo tam byť nemá. Dala som tam Ferrero Rocher. A viete, ja viem, že je to drahá čokoláda, ale u nás sa to nie je. Ja sladkosti nejem, ja som dedinčanka, ja ľúbim kolbasu. Ale napríklad Toby ho so sladkosťami krotím, lebo to asi každé dieťa preháňa. A Ferrero není čokoláda, za ktorou by až tak prahol, on momentálne fičí na Oreu. A zase Martin, ten zvykne jesť sladkosti veľmi potajomky. Asi má pocit, že ak to zje tak, že ho nikto nevidí, tak tie kilá sa na ňom nepodpíšu. No dobre, je to roztopené ako je, nepôjde to na výstavu. A myslím, že ma nepozeráte pre recepty, lebo veľa vecí robím od oka, s mnohými vecami sa nepáram, takže pre recepty asi idete niekam inám. Ono, keď toto Keď toto stuhne, tak to bude pecka. Lentilky na vrch už nedám, lebo toto bude mega sladké. Nebudú dokonalé, lebo budú moje.
ale ako poznám svojho manžela, tak jemu na tom záležať nebude. Stále sa tak snažíme o nejakú dokonalosť, že si iba zbytočne viacej vyrábame stresy. Ako ja napríklad teraz s tými prípravami na Vianoce. Ja si napríklad ani nepamätám, že by som takto stresovala kedysi, ale možno sa proste len tie veci tak nakopili teraz, že to na mňa doľahlo. A to mám jedno dieťa. Chcete vidieť túto Sodomu Gomoru aj blízko? Šuhajdy už stihli. Aj stuhnúť. Aj to je príjemne studené. Chutnať nebudem. Je už takmer 10:30, stihla som prezliecť posteľ. Prať už som nedala, už odmietam čakať ďalšiu hodinu na to. Pobalila som, čo som potrebovala pobaliť. Myslím si, že... Viete, čo myslím? Myslím si, že tie tlaky sú na nás dávané z každej strany a za každých okolností. A Vianoce podľa mňa nie sú výnimkou a nemám z toho dobrý pocit, popravde. Ja som to hovorila dneska aj svojej kamarátke Zuzke, lebo som bola do obeda v Lidli. A samozrejme plné bolo parkovisko, takže som chápala, že aj vo vnútri je veľmi veľa ľudí a samozrejme každý si chce nakúpiť a má svoj zoznam, čo všetko potrebuje a tak. A som tak prechádzala tými uličkami a som si všímala ľudí. Nikto nemal na tvári žiaden úsmev, žiaden. Ak som sa stretla s pohľadom s niekým, nedokázal mi úsmev opätovať, akože natoľko boli tí ľudia zahladení do tej svojej činnosti, čo ja chápem, ale prišlo mi, že toto má byť ten duch Vianoc. Neprišlo mi to správne. Videla som dokonca taký pár, že sa hádali tam pri meste. Neviem, či pani veľa toho brala, alebo málo, neviem, netuším, len som si všimla, že je tam trošku napätá atmosféra medzi nimi a veľmi ma to mrzelo, pretože všetky tie dni ku Vianociam sme takí bibičovaní emóciami a natoľko sa snažíme a ženieme a vieme, že toto treba spraviť, že nám vlastne tie dni pred Vianocami ubiehajú veľmi nepríjemne a potom 24. si máme sadnúť spolu ako rodina za stôl pri tom, čo sme sa hádali doteraz a zrazu sa tváriť, že všetko OK. Príde mi to celé zvláštne, akože nie o tomto by mali byť tie Vianoce. A myslím si, že to je ten krok nejakej náprave, povedzme, si to vôbec uvedomiť, že tie okná nemusia byť umyté preto, lebo idú Vianoce, že nemusíme kúpiť 5 rôznych chlebov, aby sme vydržali 3 dní. Nepotrebujeme mať 15 druhov suchých koláčov a 10 zákuskov rôznych. Nechcem skončiť toto video s takouto pochmúrnou náladou, lebo veľmi dobrú som mala, kým som robila ostatné veci, alebo kým sme hovorili o inom, ale toto bolo niečo, čo som chcela zdieľať s vami, že či to vnímam tak iba ja, alebo to tak cítite viacerí. Tak dúfam, že ste sa so mnou zabavili, kým sme robili šohajdy. Prajem vám všetkým šťastné a veselé Vianoce, aby ste ich prežili hlavne v pokoji a v láske medzi svojimi blížnymi, lebo verím, že to je tá najdôležitejšia hodnota a tá podstata tých Vianoc. Takže ešte raz, šťastné a veselé. Ďakujem, že ste tu so mnou. Ahojte.